Vážená pani van der Leyen, prečítam vám časť vašej správy o stave Únie zo septembra minulého roku. Ruský priemysel je v troskách, Aeroflot uzemňuje lietadla, pretože nemá náhradné diely. Ruská armáda berie čipy z umývačiek riadu a chladničiek na opravu svojej vojenskej techniky. Aká je realita? Na ruskom fronte horia vaše nemecké tanky, zomierajú 10 000 Slovanov a ekonomika Ruska nie je katastrofálna. Všetci vieme, čo je skutočnou príčinou tejto vojny. Vie to pani van der Leyen, vie to pani Metsola, vie to náš eurokomisár pán Šepčovič, vie to aj náš podpredseda Slovak Európskeho parlamentu pán Šimečka. Sice pán Šimečka nevie nič, on sa nevie pozdraviť ani staršiemu kolegovi Slovakovi. Keby sa môj syn nepozdravil jeho otcovi, tak mu takú vypálim, že bude 3 dni nad Štrasburgom lietať s holubami. Skutočnou príčinou tejto vojny sú globálne záujmy Spojených štátov, snahy obsadiť Európu, ekonomicky obsadiť svet, obsadiť prístavy v Čiernom mori, okay, obsadiť Krím. Začneme rokovania o prímeri, začneme rokovania o miery a nebudú problémy v Európe.